Tak. Tatar sa nenechal odstaviť Erikssonom, ale stále sa len točíme po rohu a ťaháme popri mantinely. A gazda teraz už je o čosi otvorenejšia strela a Tomáš Tatar zvyšuje na 2-1. Opäť využitá presilovka darovanému koňovi, ani presilovke sa na zuby nepozeraj, strieľaj, využívaj. Skvelé, Slovensko vedie 2-1 v semifinále majstrovstiev sveta do 20 rokov. Oskar Meller a jeho skrátený trest. Tatar veľmi dobre si vykorčuloval, využil ten priestor, ktorý mal pred sebou a zápestím strelu pod hornú tyčku pridal náš druhý gól a krásny gól a dúfam, že sa chytíme aj zasa v ďalšom tom priebehu a to vedenie teraz udržíme do konca druhej tretiny a na tom budeme potom stavať aj v tej tretine tretej. Nádherný gól cez vyrážečkovú stranu, hore zasa. A pozrite sa, teraz išiel sám pred seba, švédsky obrancovia ustupovali a veľmi krásna strela, gól. 5.